MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Pred 6 rokmi sme si pohnutým hlasom a vlhkými očami povedali, že na Jána a Martinu nezabudneme. A hoci dnes spomíname na veľkú tragédiu, smrť dvoch mladých ľudí, v kútiku duše sa máličko radujem. Radujem sa, pretože v dnešnej a zda ešte rýchlejšej dobe a napätejšom čase ako vtedy, v situácii, keď by mnohí chceli, aby túto našu spomienku všeličo iné prekrylo, sme tu, pretože sme nezabudli. My všetci v našich rodinách, ale aj celá spoločnosť odvtedy prešla ohromný kus cesty. Zažili sme vzplanutie nádeje, víťazstvo presvedčenia, že teraz naozaj príde to vytúžené lepšie Slovensko. Že Ján a Martina nepreliali svoje životy márne. Lenže toto všetko bol len blúdny kruh, ktorý sa opäť uzavrel. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.